má dole čln. Haló? Haló? Romane, kako se? Nakoniec to nie je potka, ale máme normálne one. Máme Titanic, taký malý Titanic, my si objednali. Majky mu, že ide, že mu piplo, tak teraz ideme na to. A hľa, kako sa imate? Tu káže tu plávi loďka, vrtulničky na nej. To je iný pán. Vrtulník máme, ale iba taký malý. Jachtičky, lodičky, sve uredu. Chalani, kde ideme? Cesta na Ultra Beach. Momentálne cesta na Ultra Beach ešte raz, Ultra Beach Hvar. Nevieme, kde to je, ako to je, ale veríme, že bude dobre. Venca, DJ Venca pozdravujeme, najlepší DJ na Slovensku. Na Slovensku, za Kamenom a v Lesnej. DJ Venca. Gabička Bulová, čau, zdravíme ťa, posledné pusinky, chalani. Gabičke pusinky, čau. Vypláva, už sme vyplávali. Na onej. Neviem, čo to je, jak sa volá naša loďka. Na Jadrolinke ideme. Roberto Hrubošík, brácho, zdravím ťa, teba najviac, ty si mi chýbal. Lucinka Kmeťová, čo chceš aj ty? To, čo chceš ty, Lucka Kmeťová, to my sme mali včera. Tu je to super, to mi to páči. My odchádzame, opúšťame prístav, loďky. Chceme túto loď pojčiť, ale malá je táto. Tamto hore, že je malá. Jadrolinka.